kolekcia, ktorú som si pripravil na túto sezónu, sa volá Paternoster. Je to taká moja srdcová záležitosť, ktorú teraz prežívam, a Paternoster je v preklade Otče náš a je to kolekcia, ktorá je o takej mojej osobnej modlitbe a je inšpirovaná aj hlavne výťahom, ktorý sa volá Paternoster. Pripomína mi veľmi život, kedy nastupujete a vystupujete, idete hore, súčasne dole. Celá silueta je teda taká geometrická, tvrdá, jasná, o jasných linkách, jasných tvaroch. A farebne je tam trošku tej zelenej ako akcentu, ale veľa fialovej, rôzne odtiene lilavých tónov a orgovánových. Show končí s takým, by som povedal, že vyvrcholením, kde modelky majú na hlavách vejúce šifóny, ako keby spojenie s nebom. Inšpiruje ma také v poslednej dobe veľmi jednoduché až primitívne veci. Inšpiruje ma sny, inšpiruje ma nálada, ktorú si pamätám zo snov, a preto chcem, aj keď robím divadlo alebo módu, tak chcem, aby tie veci boli také nekonkrétne a nieľahko uchopiteľné. Zábava patrí k životu, aj márnosti a pominuteľnosti, ktoré ja nepovažujem za negatívne, pretože človek si potrebuje oddychnúť, riešiť celý deň toľko závažných problémov a stereotypov a vážnych rozhodnutí, musí urobiť veľa. Takže je ako keby samozrejme, že chce si chvíľu aj oddychnúť a nie len v tom spánku. Takže ja považujem zábavu za absolútne v poriadku vec a moda k tej zábave patrí.